Má hubo. Bello. Shit. You might having okay? A little bit Labrador. Tajsku pičku. A little bit Labrador. What does you mean, Labrador? Labrador is dog shit. Ja viem, to je proste jeho typek. Ferry, to je alkáč. No, toto keď vypijeme, nie. Ja borovičku nepijem. Aha, to je borovička. Prečo kasíš party? Bello. Posolíme. Bello. Počkaj. Bello. Cornflakes, Kellogg's. Nie s mliekom, ale s držkou polievkou. To je King. King si môj. Počkaj, spravíme reklamu. Počkaj. Chcete pribrať? Jeste cornflakesy s držkovou polievkou. Počkaj, daj si takto, že plnoštíhla postava. Majstel bole rázu. Raz, dva. Skúška, raz, dva. On si myslí, že iba naraz udrie. Čo musí oproti mne naľavo. Daj si. Aj chcem. Bello. No dobre. Bello. Typek myslel, že si dete. To tieme. Podľa mňa to chutí dobre, ukáž. A to bola držka predvol. Držka bola predvol? Aj, to bola však držka predvol. Super, no nie, máš to tyči. Čo, prídu sa k domu. Ideme už na intra. Ja balco Ferry. Jeme držku polievku. Bello. Dobre, začneme sa najkrát hrať. Jo? No? Podo Saigonu a dobre. Ja sem držky a idem tam. Dobre, čau. Ja sem držky a idem tam. Bello. Nenatočaj Ferry. Počkaj. Vyzerám pekne? Tak akože, buď reálny, ty vole, že vyzerám pekne. Ukáž mi. On sa nechce ukázať na kamery. Ja som tajný, lebo to bude pozerať moja mama. Ja som dotkal včera.